Ahojte všetci, máme tu ďalšiu časť zo série inštruktážnych videí spoločnosti Autodoc týkajúcich sa výmeny autodielov. Nástroje, ktoré budete potrebovať pri výmene. Nepremeškajte naše nové zaujímavé videá. Kliknite na tlačidlo odoberať a na ikonu zvončeka. Nové video zverejníme každý týždeň. Pozrite si nižšie uvedený popis, kde nájdete odkazy na náš online obchod, v ktorom si môžete kúpiť všetky potrebné diely. Pre viac informácií si prečítajte popis pod videom. Pomôžte nám zlepšiť sa. Napíšte nám nejaký komentár. Ďakujeme za pozeranie. Napíšte nám do komentárov, či bolo toto video pre vás užitočné. Sledujte naše stránky na sociálnych sieťach. Sme na Instagrame, Facebooku a Twitteri. Všetky odkazy nájdete v popise.